Tak, milí hostia, my vás vítame pri našom druhom paneli o Ukrajine, kde hovoríme o tých najzraniteľnejších, hovoríme o deťoch. A ja by som teraz chcela medzi nami privítať Vierku Dubačovu, ktorá je humanitárna pracovníčka, zakladateľka iniciatívy Mier Ukrajine a filmárka, ktorá podáva správu o situácii ľudí na Ukrajine, tých najzraniteľnejších. Takže vítame ťa, Vierka. Rovnako medzi nami vítam reportéra Mirka Todu, ktorý mapuje vojnu na Ukrajine už od jej vypuknutia, už od jej začiatku. Je medzi nami aj publicista Peter Juščák, ktorý neúnavne dokumentuje sovietské zločiny a ak sa nemýlim, tak Peter pomáhal aj tu na Slovensku ukrajinským rodinám, takže vítame aj Petra. No a asi ste si všimli, že naša posledná hostka, Zuzka Kašino, ktorá sa venuje terapii, terapeutickej práci s obeťami vojny, stojí tu pred nami, pretože namiesto môjho úvodného slova nám chce Zuzka povedať pár slov. Chcem vám povedať báseň, predniesť báseň, ktorá vznikla na počesť tých, ktorých som stretla na Ukrajine a ktorí tu už nie sú. Sú to deti a je to vojak Alexander, ktorého som stretla v Bachmute, keď sa nám pokazilo auto a on nám pomohol. Vojak Alexander zahynul minulý rok ako medik, zdravotník na fronte. Zostali po ňom 2 malé dcérky. Je to na pamiatku malej Lízy z Vinicie, dievčatka, ktoré išlo so svojou mamou na logopédiu, na terapiu. A vtedy zasiahla Viniciu, ich mesto, ruská raketa. Dievčatko zahynulo vo svojom kočiku. Liza mala 4 roky. A je to na pamiatku malého Andriuša, ktorého som stretla minulý rok na frontovej línii za Záporožím. Andriuša prišiel o svoju mamu a so svojím otcom a 3 súrodencami žil u babky a deda na dohľad od ruského delostrelectva. Cez plot. Videli. Dnes bohužiaľ už nemám o ňom správy. Andriuša mal 6 rokov a je nezvestný. Buď láska. Buď láska. A prisunul mi stoličku. Nechápem, čo mám nápis na tričku, som single? Vážme slova. Začnem znova. Na reťazke krížik nosím. Buď láska je na Ukrajine, prosím. Buď láskavý. A ja som mala obavy, že tento vojak špinavý ma o slušné sny pripraví. Ale on ma nevnímal. Sklonil hlavu, ticho spomínal. Pri Bachmute pole vzalo našej rote 10 dobrých chlapov, mojich kamarátov. Kde si, Bože, kde si, keď sa tu zem miesi s krvou mladých mužov? Naskáču do džípov, aby rýchlo stíchlo nebo nad Bachmutom, ale ono hrmí. Tí, čo boli prví, už sa vezú naspäť. Nad mnohými už len plachtu zastrieť. Deti sa ich doma nedočkajú. Lebo ukrajinské deti tiež uviazli v sieti vojny pavúka. Smrť im ponúka miesto zmrzliny. Bože, máš v logike trhliny. Veď je čas na zmrzlinu. Ach, malý Andriuša, budeš mať meniny. Čo prinesiem ti z tej mojej krajiny? Čokoládu, cukriky či kvetiny? Nie. Prines mi malé autíčko na diaľkové tlačítko. Čo, budeš ním babku naháňať po dvore? Nie. Vezmem si ho rovno na pole. Tam si ho pustím dopredu, aby som mohol priniesť k obedu kukuricu a zemiaky. Autíčko minu nájde a mňa zastaví. Hlavne, aby mi nohy zostali. Ach, sladký malý Andriuša. Strašne zahrešiť ma pokúša, keď deti cez letné prázdniny nemyslia na hru, ale na míny. Veď je čas na zmrzlinu. Po prvom obliznutí dostaneš chuť na inú bez príchute vojny. Veď je čas. Poď, malá Líza z Vinicie. Naučím ťa nové písmenko. Mier ako drobné semienko. Po písmenkách ABC vyniesieme z pivnice ako knihy z knižnice, ktoré si už nikdy neprečítaš. Lebo už je čas.
kývol blázon, sprostý vrah, moskovský despota jediným mávnutím odstrihol malú Lizu od života. Už žiadne písmenka. Už žiadne zmrzliny. Aj slová zmrzli mi. Už je čas sa hnevať. Už je čas sa nebáť. Už je čas vyspovedať sa z mlčania, zapredaní a podli občania. Už je čas nadýchnúť sa ticha nad Viniciou, kde prázdne miesta pri stole tak bolia. Už je čas. Už školy a divadlá a domy horia. Už je čas vrenia samovárov, čajový blázon v Moskve nech udusí sa parou, neviditeľný ako špina na smetisku, nikdy nedorastie malej Líze ani po tenisku. Už je čas. Líza, choď. Keď budeš poskakovať v oblakoch, daj mi vedieť, či naozaj v nich býva Boh. A ak áno, pošli mi správu po snehovej vločke, bielej a bez viny. Bez Lizy svet stratil chuť zmrzliny. Už je čas. Už je čas sa hnevať. Už je čas sa nebáť. Už stačí. Boh diabla do kúta tlačí. Už je čas. Na poplach bijú zvony. A čo my? Len jednu túžbu v srdci nosím. Človeče, buď láska, prosím. Ďakujeme Zuzke Kašino, ktorá teraz ide sem medzi nás a ja rovno nadviažem. Tá báseň hovorila o osudoch detí, ktoré ty si, Zuzka, stretla. Ja sa chcem spýtať na tie osudy, ktoré vy ste videli na Ukrajine, kde ste boli niekoľkokrát. Aj Vierka, aj Zuzka, sa myslím, že teraz prednedávnom vrátili z Ukrajiny. Tak aké sú tie príbehy detí, s ktorými ste sa stretli a je možno nejaký príbeh, ktorý vami obzvlášť otriasol? Tak ja som ich zverejnila v básni a naozaj malý Andriuša mi prirastol k srdcu, pretože predstavil mi všetkých svojich psíkov a naozaj rozprával o tom, ako žijú na frontovej línii priamo na dohľad vlastne od tých výbuchov, od toho frontu. A rozprával mi napríklad, že psi si už zvykli na to, že sú tam tie výbuchy, že už sa neplašia a že vlastne za celé to obdobie z tých 4 psov mu len jedného prešiel tank. A to sú veci, ktoré oni berú ako samozrejmosť. Tie staršie deti, tie jeho súrodenci, napríklad povedali, že oni by chceli sa vrátiť do školy. To je ich najväčšie želanie. Oni už v podstate 3. rok nechodia do školy. A keď som sa ich pýtala, čo by ich potešilo, čo im môžem kúpiť, čo im môžem doniesť, tak oni si želali vrátiť sa do školy, ale chceli by sa vrátiť do školy, kde sa budú učiť po ukrajinsky a budú mať ukrajinské učebnice, pretože doteraz mali len ruské. A oni túžili vlastne učiť sa ukrajinsky. Teraz nedávno som bola v Chersone, kde vozíme tie vlastne, ja robím aj muzikoterapiu s tými deťmi, máme také svetielka, plazmovú lampu, deťom sa to veľmi páči, ja som detský fyzioterapeut, takže cvičím s tými deťmi. A tí deti vlákali ich tie misky hrajúce, aj tie svetielka, ale nedokázali prekročiť ten koberec, hej, ten cvičiaci, sme im urobili dole v tom protibombovom ukrytie takú malú telocvičňu, aby mohli tam sa vyskákať a kúpili sme im tam teraz s Katkou skákajúci hrad. A oni tam stáli a chceli ísť za nami, ale nechceli sa vyzuť. A ja som nevedela prečo. Až ten malý Artur, taký 8-ročný chlapec, mi povedal, že vieš, ale my keď sa vyzujeme a sa to tu rozbombarduje alebo tu padne raketa, tak my budeme potom utekať bosí. Ale nakoniec taký nejaký pocit bezpečia získali, takže sa povyzúvali a bolo na nich vidno počas tých terapií, že sú vystresovaní, že zatínajú tie čelusné kĺby, keď robíme tie masáže. Tak je na tých deťoch vidno stres, pretože oni nechodia do školy, oni sa stretávajú len silný bo vilný, tak sa volá to centrum v Chersone, kam chodíme, čiže silný, lebo slobodný. A je na nich vidno stres, aj keď sa usmievajú, alebo teda
Bol tam chlapček Jaroslavček, ktorý má 2,5 roka, narodil sa vlastne už za vojny a nič iné nepozná. Pozná len tú vojnu. Takže bolo ťažké ho nejako presvedčiť, aby sa nebal, aby sa od tej mamy odtrhol, lebo v podstate je celé dni len s tou mamou sám doma. No a ten jeden chlapec, tá miska jedna je taká vibračná, tam sa tak krúži a ona tak upokojuje tie frekvencie a je to taká výborná terapia. A on mi hovorí, že je to príjemná masáž od teba, ale znie to ako kaby. A ja že, Katka, to čo sú kaby? Ja to som, neznám sa vo vojenskej technike. A kaby sú vlastne riadené letecké bomby, tonové až 1,5 tonové, ktoré majú taký špeciálny zvuk a likvidujú v podstate celé ulice, celé mesta. Sú to obrovské bomby, ktorými Rusi vyhladzujú tie miesta, pripravujú si ich na to, aby sa tam potom obsadili. A tento malý Artur proste poznal zvuk tých kabov. A to bolo tak smutné, že v podstate ten život tých detí je neustále pretkaný tou vojnou. Vierka, ktorý bol možno pre teba taký príbeh, ktorý tebou otriasol, alebo ja viem, že to je asi ťažko povedať, že každý ten jeden príbeh je veľmi silný. Už vôbec to, že tá vojna tam je a že je tak dlho, prosto tam chodíme od začiatku a točíme filmy, alebo dotočili sme taký seriál Tí, ktorí zostali, o ľuďoch, ktorí neodišli a neopustili svoje domovy, ale zostali priamo doma. Aj počas ruského bombardovania, počas ruských útokov začali sme samozrejme Kyjev, čiže Hostomel, Buča, Irpiň. A keď hovoríme o tých príbehoch, tak ja som si vlastne vtedy aj musela nájsť štáb v Kyjeve, kameramana, zvukára, bolo to veľmi náročné. Prišli sme hneď po, ako sa oslobodzovalo a oslobodilo ako kyjevská oblasť, Buča, Irpiň, Hostomel, potom ďalej. No a hľadali sme si teda miesta a všade boli deti. A najhorší je ten stret s tou vojnou, keď prichádzate vlastne na územie a vy viete, že nie ste vo filme, že idete totálne zničenou krajinou, kde ešte cítiť spálenú zem, kde proste vidíte tie najväčšie hrôzy okolo seba. Práve sa exhumovali hroby, bolo to strašné. A ja som sa dostala do Hostomela, tam bolo také veľké humanitárne centrum, kde aj bola napojená voda a ľudia si chodili z celého okolia ako po vodu. Boli bez vody, bez elektriny. Bol začiatok apríla, čiže zima bola pomerne veľká. Potom sme išli po tých dedinách ako oproti letisku Hostomel. A tam som stretla rodinku pri tom humanitárnom centre, mamičku, 3 chlapcov a ocka, ako čakali na humanitárnu pomoc. A tak som sa s nimi rozprávala, či ich môžeme točiť a že prosto ich príbeh, akým spôsobom a prečo neutiekli. A tá mamka mi vraví, že my sme utekali. My sme išli naozaj tou zelenou zónou, ak si viete predstaviť vojnu úplne so všetkým, čo vojna prináša, bombardovanie, útoky z letiska, z Hostomela, teraz tá zelená zóna, ako oni mali ten prechod z tej Buče, Hostomel, Buča, tak naľavo na Kyjev. A vlastne tí Rusi počas tohto vždy pustili zo pár aut, potom na tých blackpostov to zastavili a rozstrieľali ďalšie autá. Nikto nebol na to pripravený, nikto netušil. Neviete, v ktorom aute idete, neviete, čo sa okolo vás deje. Prosto aj v tom momente ona vravela, že keď nás zastavili, tak sme mysleli, že aby neboli zápchy. Že prosto nás zastavili, tak my sme sedeli v aute. A naraz sme videli, že tie autá pred nami rozstrieľali. Boli tam ženy, malé deti, bábätká, staré ženy, zvieratka. Rozstrieľali všetky autá. A teraz táto rodina bola posledná v tom rade. Oni boli ozera, to je za Hostomelom asi 4 kilometre cez pole, je tam hneď letisko Hostomel. A teraz tí 3 chlapci boli vzadu a tá matka s tým mužom, všetci dolu, mlčať, nič, auto mali rozstrieľané, oni prežili, boli posledné auto, takže už to prosto Rusi asi odflákali alebo sa venovali tým prvým autám. Videli to všetko. A ten malý chlapček dvojročný, že tá pani, tá Marinka sa otočila a naraz sa obzrela na to svoje dvojročné dieťa a to bolo úplne biele, ošedivelo. Tak zostali ešte dlho v
tom aute a potom sa pokúšali odtiaľ len vycúvať. V tú chvíľu nikto už nešiel na ten blokpost. Čiže to sú strašné zážitky. Ja som sa potom aj s tými chlapcami rozprávala a oni sú už v tom momente, keď sme tam boli, tak tam zase, viete, Rusi púšťajú rakety aj v okolí Kyjeva, aj tam. A že či chcú odísť, a oni povedali, že nie, že už nechceme odísť, že ak nás to má zabiť, tak nás to tu zabije, ak máme prežiť, tak tu prežijeme všetci spolu so svojimi zvieratami, so starými rodičmi. A že prežili sme si najväčšiu hrôzu svojho života, dotkli sme sa pekla, videli sme, čo je Rus schopný urobiť a už tu chceme zostať. Takže to je taký príbeh. Možno rovnaká otázka je pre Mirka Todu, lebo ty si tiež mapoval, Mirek, mnohé príbehy, stretol si sa s mnohými príbehmi, tak ja neviem, že či je niektorý z nich, ktorý ťa tak obzvlášť chytil za srdce. Ja mám asi také pozitívnejšie príbehy s deťmi spojené, lebo väčšinou, keď som bol na fronte, tak tam som stretával skôr iba dospelých vojakov, alebo potom už len veľmi starúčkých obyvateľov, ktorí sa z nejakého niekedy pochopiteľného, niekedy menej pochopiteľného dôvodu rozhodli zostať. Napríklad, ja neviem, to zaznel Bachmut alebo Časy v jari, teraz také mesto, ktoré je veľmi nebezpečné a normálny človek by tam nezostal. Ale čiže pýtaš sa na tie deti, tak ja mám veľa akože takých dojemných spomienok, napríklad z Charkiva. V čase ešte, keď sa žilo v metre, tam niekoľko mesiacov ľudia vlastne sa museli pred tým bombardovaním schovávať v metre, alebo teda vo viacerých staniciach. Jedna taká tá najväčšia, kde aj Pálo Pekarčík, režisér, filmár, točil svoj film Svetloplachosť na stanici Hrdinov práce, herojov trudu. To bolo veľmi dojímavé vidieť vlastne taký pár malých detí, ktoré vlastne stratili pojem o čase, lebo celý život, ako celý ten život v tom čase, žijete v tme, neviete, kedy je ráno, kedy je noc. Čiže mali taký ako keby zvláštny biorytmus. Ale napriek tomu boli celkom v pohode. Bolo zaujímavé vidieť ale ich unodených rodičov a tak. Celé to bolo také veľmi drsné, lebo však nejakých 2000 ľudí žije v metre a tak. Nie je to jednoduché, nejaký 1-2 záchody a celá vaša ľudská dôstojnosť je niekde úplne inde, ako ste boli zvyknutí. A do toho kontrast na stanici Púškina v centre Charkiva je zase také malá stanica metra. To bola taká, že rodina, ako keby až atmosféra, že každá rodina mala taký svoj kútik v tom metre. A pre mňa bolo hrozne dojemné, keď jedno malé dievča, 12-ročné, mi ukázalo, ako sa učí. A v podstate to bola veľmi jednoduchá scéna, rozložila si lavicu, otvorila počítač, začala sa učiť a mne bolo hrozne do plaču vtedy, lebo ono bolo to dievča tak ako keby veselé a akože nadšené z toho, že mi ide ukázať, ako sa učí. A mne bolo tak ľúto, že vlastne to musí robiť v takých hrozných podmienkach. A že proste dodnes, niekedy, keď si spomeniem, tak sa sám seba dojmem. Čiže to je potom s Valdom, keď sme boli v Kyjeve v prvých dňoch vojny a stretli sme, keď začali ostreľovať Rusi jednu ulicu, museli sme utekať do podvalu proste s ostatnými a našli sme tam taký veľmi milý pár, Julia a Alex, ITčkár, a Julia bola tehotná a potom o niekoľko mesiacov neskôr sme ich stretli znovu, keď boli blackouty v Kyjeve a narodilo sa im to babetko a to babetko bolo veľmi veselé a veľmi pokojné. Že proste sú rôzne príbehy na tie deti a hlavne keď tu zaznel Cherson, čo je miesto extrémne nebezpečné, pre mňa jedno asi z najnepríjemnejších, kde som sa pohyboval počas celej vojny. Podľa mňa ešte horšie ako Donbas, lebo tam hneď za riekou proste po vás strieľajú Rusi dennodenne. Aj cez noc, cez deň je to hrozne nepríjemné, čiže ani si neviem predstaviť, že by som tam dlho žil, že tie deti v akých podmienkach tam žijú, tak to sú strašidelné veci. Ale vlastne v kontraste toho, to bábätko v tom Kyjeve, že bolo úplne pokojné, veselé a nás videlo prvýkrát a nebolo vôbec vystrašené a milo tam lozilo. Čiže to bolo také veľmi, veľmi úsmevné. A potom máme ešte taký, tiež ma to tak dojalo v Krivom Ríhu, čo je vlastne mesto, odkiaľ pochádza ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský. Keď sme točili s Martinom Korčokom z Múzea holokaustu taký film o tom, ako Židia prežívajú vojnu na Ukrajine, tak sme boli s takou mladou židovskou komunitou a to bolo strašne milé, lebo oni boli nadšení z toho, že sme tam prišli, lebo Krivý Ríh je vlastne trošku taká periféria, že keď je niekto tam, tak je v Dnipre. Dnipro je také veľké centrum, Krivý Ríh je v podstate taká diera v úvozovkách. Nechcem uraziť obyvateľov Krivého Ríhu, ale oproti Dnipru je to niečo proste iné. A bolo veľmi milé, ako sa oni hneď prepli do ukrajinčiny, ako veľmi vlastenecky rozprávali o
o tom, ako prežívajú tú vojnu a to bolo pre mňa tiež také veľmi povzbudivé, že proste tínedžer, ktorý proste sa snaží, boli veľmi aktívni, navštívili sme ich v synagóge a ukazovali nám, bolo tam hrozne veľa humanitárnej pomoci, opisovali nám, ako rôznym deťom pomáhajú a tak ďalej. Čiže ja mám skôr spojené ako keby skôr také tie pozitívne príbehy, keďže viac som potom s tými vojakmi, tak, ale akože vďaka Bohu za to, že sú aj také veselšie príbehy. Peťo, ty mapuješ sovietské zločiny, veľakrát je to o tom najhoršom, čo človek dokáže urobiť človeku, tak v tomto kontexte prekvapilo ťa to, čo dnes vidíme na Ukrajine a napriek tomu, že ty teda nechodíš na tú Ukrajinu, ale pomáhaš, ale zaujímalo ma, že či aj pre teba nejaký z tých príbehov, ktoré sa spájajú s tou vojnou, je taký naozaj silný, že tebou otriasol. Pre mňa bol silný príbeh, ktorý sa odohral v Košiciach. Lebo staráme sa tam o 2 rodiny a tie deti z tých rodín sú samozrejme nesmierne milé. Jedna už krásne hovorí po slovensky, dokonca reprezentuje mesto v gymnastike, je úžasná gymnastka. No potom je tam v druhej rodine malý chlapček, ktorý ešte len sa chystá do školy, ale už z tej škôlky po slovensky hovorí a má takú nejakú záľubu v zhromažďovaní dinosaurov a brontosaurov a rôznej takejto pravekej havede. A ja stále sa pýtam tých matiek, či sú v poriadku, či teda nemajú nejaké útoky, či napríklad nie sú v dome a podobne. Všetko je v poriadku až teraz, po toľkých rokoch. Mi povedala tá matka, že jej synček išiel s tým dráčikom v obchode ku kočíku a takému alebo teda mladšiemu dieťatku ukazoval toho dráčika, chcel sa proste pochváliť. A to videl otec, priskočil tam medzi nich a veľmi vulgárne odohnal toho chlapca, aj tú matku. V podstate tak, že bolo to v tom obchode údajne až na takú nejakú zvadu alebo bitku alebo niečo také. No, ona je lekárka, ona tak s takým nadnesením aj s takým úsmevom. Mňa to neskutočne ranilo. Som o tom napísal taký nejaký postreh do denníka, teda do SME. A potom som si prečítal tie komenty, tak boli bojovné, za čo som vďačný tým komentátorom, že aspoň takto teda prejavili, že kde sa to berie v nás. Lebo to, že je vojna za čiarou, tak my sme si na to pomaličky zvykli, lebo správy prichádzajú, správy odchádzajú a my potom nejak sa dostaneme na tú frekvenciu vďaka takýmto dámam a pánom, ako ste vy, že donesiete tú emóciu, v ktorej nie je, ktorá správa neprináša tú emóciu. A toto práve by bolo asi treba tým ľuďom vysvetľovať častejšie, že aj my sme vo vojne. Ale to sa možno k tomu dostaneme neskôr. My sme hlavne vo vojne sami so sebou. Ale to potom ďalej. Ono tie hraničné situácie ukazujú vždy asi to najhoršie aj to najlepšie v ľuďoch a možno ja len tak pridám, tak na margo toho, čo ty si hovoril, tak ma napadol príbeh pána Kafku, Jiří Kafka, ktorý žije v Prahe. Je to posledný príslušník Royal Air Force československý na 100 rokov a my keď sme boli prvýkrát u neho na rozhovore, tak sme tam videli také teda to sme nevedeli ešte, že sú mamičky s deťmi. On má taký malý byt, dom, taký so záhradou, v podstate bytový dom, že má tam niekoľko takých jednotiek a sme sa pýtali, že kto to sú, že to sú teda ukrajinské matky s deťmi a tak sme sa pýtali s kolegom kameramanom, že teda vy takto pomáhate a on hovoril, že veď ja som bol zachránené dieťa tiež, on bol Vintonové dieťa a ja by som nepomáhal, to je moja povinnosť. Čiže mne to prišlo také, že škoda, že to neberie každý tak, čo sa týka tohto a podľa mňa o to je vlastne hodnotnejšie to, čo
robia tu naši hostia, že ukazujú to utrpenie detí priamo aj na mieste tých vojnových konfliktov. Ja sa vlastne chcem spýtať aj otázku, či tie deti si uvedomujú všetko to do plnej miery, čo sa vlastne okolo nich deje a ako s tými deťmi hovoríte o tej vojne, keď s nimi vlastne hovoríte. Ja sa priznám, že teraz točíme už, my vlastne po tých seriáloch sme začali točiť film o ľuďoch, ktorí sa rozhodli bojovať a brániť vlast. Čiže ja som už skôr v tých šedých zónach a teraz teda točíme pri Pokrovsku. A čo je také ako veľmi zvláštne je, že aj v tých šedých zónach, aj napriek tomu, žijú deti naozaj. A my sme boli v tej Konstantinivke teraz a tam nás zobral taký pán farár zo Slavianska, že či mu nepomôžeme, že tam založiť takú, že ľudovú školu, že sú to muzikálne deti. Tak sme išli do toho krytu pod školou a ja vravím, že koľko je tu detí? Veď pre nás je to šedá zóna, tam je vojna, kúsok, tam cez čiary 7 kilometrov, tam je Časiviar, tam je Pokrovsk, tam prosto ste v takej nedobrej lokalite pre deti a tam sú vlastne cez to všetko tá Konstantinivka je spádová oblasť, kde utekajú, ako tí Rusi postupujú, tak tam utekajú z tých oblastí ďalšie rodiny s deťmi. Pre mňa je to neuveriteľné a tie deti, ktoré utekajú už z tých, že sú ohrozené tou vojnou bezprostredne, prídu sem ako do bezpečia. Vy sa odtiaľ snažíte čo najskôr odísť, alebo teda ste tam takí bdelí, alebo niekde to stále búcha a tie deti tam prídu žiť. No tak sme boli s takýmito deťmi. Ten pán farár Julián nás tam prehovoril, sme išli pozrieť, aj sme to točili, tú školu vlastne v tom ukrytí, v tom podvale a tam tie deti nám rozprávali úplne radosne, že aké hudobné nástroje, že či im vieme pomôcť, zohnať a tak, a že oni tam budú hrať. A oni sa úplne regulárne tešili, oni sa tam cítili napriek tomu, že boli tam, kde boli, sa cítili ako utiekli z tej úplnej hrozby, z tej úplnej vojny sem do toho bezpečia. Nik z nás by tam nechcel byť mesiac. A naozaj tá radosť v nich, akože v tých deťoch, že ten prísľub, že niečo vieme zohnať a Katka už nejaké gitary tam priniesla, tak to bolo obrovské. Oni sa normálne tešili a keď sme im povedali, že urobíme koncert, tak to je akože na 100%, to tam ideme prosto úžasné. Tie decká majú život, majú nádej a zrejme potom to aj pôsobí prosto aj na tých ľudí, že bránia tie deti. Čiže to je asi jedno s druhým. A ja predsa len chcem povedať, že aj tí chlapi, a teraz, že budem hovoriť o chlapoch, ktorí bránia Ukrajinu, majú v sebe deti. Ja som teraz toho tak trošku plná, lebo to sú chlapi, ktorých asi stretáva aj Mirek, aj všetci, Andrej, že sme boli teraz, točili s ľuďmi, ktorí majú doma deti, 2-3. Sú každý deň na tom 0. bode a potom sa na chvíľu vrátia a idú na také rozkladušky, na také rozkladacie postele do tých svojich náhradných domov, polozbombardovaných domov a tam sa tešia, keď už nie sú tých 7-10 dní na tom 0. bode, tak tam sa tešia, ukazujú si tie deti a rozprávajú sa s tými deťmi a zažili sme aj taký rozhovor dieťaťa s tým otcom. To ste nezažili toľko radosti a vrúcnosti, čo tie deti prenášajú na tých otcov na tej vojne. Takže že tie deti alebo tá vojna, cez tie deti ju vnímam tak širokospektrálne a mnoho vrstev na to, lebo je to naozaj niečo, čo je šialené. Tie deti sú všade. Sú blízko pri fronte, sú v bezprostrednej blízkosti, utekajú rovnako s rodičmi a potom sa tešia, že sa dostali do zóny, kam vy idete už dobre, že nie v nepriestrelnej veste a v príľbe. Tak, ale sú radosné, sú nádherné. Mirek? Ja že ľudia, ktorí vlastne že rozmýšľam nad tým, čo hovoríš, že deti, ktoré žijú v tých úplne bojových zónach, že mne sa to nepáči, teda otvorene to poviem.
že kebyže som rodič a mám malé deti, tak a napríklad som v Konstantinivke, kde keď som minule išiel okolo, tak Rusi zbombardovali železničnú stanicu a vlastne úplne to tam padá veľmi často, že vlastne je to miera náhody toho a kebyže mám malé deti, tak proste absolútne by som to považoval za proste rodičovský pud ich proste odtiaľ zobrať preč. Hej, čiže to je poznámka k tomu, že to mi príde absolútne. To, že tam zostanú starí ľudia, ktorí si nevedia predstaviť, že nevedia kam ísť, to viem pochopiť. Je to ťažké, človek častokrát je sám, necíti sa, už možno zmierí s osudom, že čo bude, to bude. Ale v prípade tých malých detí ich obrať o nejaké detstvo, čiže to je niečo, čo proste pre mňa je nepochopiteľné, lebo proste vždy je možnosť odísť. Vždy je možnosť odísť. A už len napríklad do Charkiva môžu, alebo ja neviem, aj do Černíhivu, kdekoľvek, všade sú nejaké utečenecké centrá. Čiže to len taká malá poznámka k tomu. Neviem, asi len to som chcel povedať, že to pre mňa je také, že udivujúce, lebo proste človek, že a momentálne ten vývoj na fronte sa nevyvíja dobre. Keď sa rozprávame o Donbase, to sú proste situácie, keď vy ste niekde a prevrátite sa o niekoľko mesiacov, vlastne sa už nemôžete vrátiť späť, lebo to miesto je už pod ruskou kontrolou. Čiže napríklad poviem, naposledy, keď sme boli cez výročie s Gabom Kuchtom z českého denníka N v dedinke Očeritné, to je už pod kontrolou Rusov, to je smerom na Pokrovsk. Spali sme v Pokrovsku, teraz by sme už v Pokrovsku asi spať ani moc nemohli. Teoreticky by sme možno mohli, ale v podstate to mesto, o ktorom sa hovorí, že proste bude ďalšie na rane a tak ďalej. Čiže ten Donbas a podľa mňa aj ten Cherson, akože ja to na jednej strane chápem, že tam ľudia chcú zostať, lebo akože napríklad Charkiv je dobrý príklad, hej, že druhé najväčšie mesto na Ukrajine, nechcete sa psychologicky nechať vystrašiť, lebo to je cieľom všetkých tých ruských náletov, raketových útokov, toho terorizovania, čo robia, vystrašiť ľudí, aby odišli preč z toho Charkivu. Hej. Ale tam je proste situácia predsa len trochu iná, kdežto Donbas je proste brutálne bojová zóna a tam proste pre mňa je to nepochopiteľné. Proste že tam proste niekto s tými malými deťmi je. Že ja by som to samozrejme tým ľuďom nepovedal v tom teréne, lebo na to nemám právo. Ale tu počas tejto debaty proste logicky mi to príde ako proste nezmysel. Aj sme sa na to pýtali, naozaj sme sa aj o tom rozprávali, presne o tom, že prečo tí ľudia s tými malými deťmi neodídu, že je to nepochopiteľné. A mnohí tam majú, tie ženy tam majú svoje proste mamy a tie nechcú odísť a proste je to taký celý ako keby taká reťaz toho, alebo majú nejaké zvieratá, alebo prosto vždy je to niečo, kvôli čomu tam zostanú. Ale ja som stretla takú rodinu, oni sú dobrovoľníci a oni vedú centrum tej humanitárnej pomoci tam práve v tej Konstantinivke a teraz ide tam naozaj veľa utečencov, alebo teda tých ľudí, ktorí utekajú a majú takú 12-ročnú dcéru a to je úplne dobrovoľníčka telom a dušou. Tá nás tam aj sprevádzala, aj nám robila celý ten výklad, ale áno, to myslím si, že v tomto sa zhodneme, že tie deti v tejto oblasti berieme ako veľmi, veľmi bolestivo a veľmi ťažko, že je to tak. No. Ja by som k tomu len dodala, že áno, rozprávame sa s tými rodičmi, hlavne s matkami o tom, prečo tam ostávajú s tými deťmi a oni majú oveľa hlbšie tie väzby na tie miesta. Často nerozumieme tiež presne, že najradšej by sme tie deti vzali a niekam do bezpečia, povedzme aspoň na tú Zákarpatskú, ja tam pracujem v detskom domove a už od začiatku vojny a musíme to rešpektovať. Nemôžeme im do toho zasahovať, alebo teda môžeme im ukázať, že je aj bezpečná cesta, oni sa v mnohom boja, hej? Sú vystrašení, sú viazaní na to miesto. Mnohé tie matky povedali, no tak my máme muža na fronte a on vlastne sa nedostane do toho Zákarpatska, keď ho pustia, tak chceme ho vidieť aspoň, hej, že už je tam, ja neviem, 2 roky, tak navštevujú sa v tom Ševčenkove, že tam sa dokážu dostať do tých miest. Ale nedá sa, ani ja s tým nesúhlasím, ja som ich tiež najradšej vzala. Ale teraz sme vymysleli ten projekt Mosty a v podstate z toho Ševčenkova vozíme tie matky s tými deťmi na 10-dňové rehabilitácie. A ja sa tak modlím a dúfam, že možno len pár z nich si povie, že veď na tom Zakarpatsku, veď by sme tu mohli zostať. Keď len pár tých rodín tam si povie, že nebudem sa báť vycestovať, lebo nevieme si to predstaviť, keď sme naozaj naviazaní celý život na to miesto, že oni až tak veľmi z toho Donbasu necestujú do zahraničia alebo po tej Ukrajine nepoznajú, nikdy neboli ani v Karpatoch. Tak
musíme to rešpektovať, ale možno keď im ukážeme nejakú cestu, tak pár tých rodín si povie, že hej, a potiahne ďalšie a možno to bude taká reťaz, že tie deti dokážeme dostať do bezpečia. Ono aj samotné tie už staršie deti by chceli byť účastné a nápomocné. Presne tak, ako Vierka hovorí, že tie staršie, tie už tak rozprávajú o tom, že oni pomáhajú s tou humanitárkou, vykladajú. Sme mali také dievčatko a vykladala nám humanitárku, veľmi sa tešila vždy na nás Katkou, keď sme prišli. A potom sme ju vzali na tú rehabilitáciu na 2 týždne, tak bola neskutočne šťastná. Ale mnohí chcú bojovať, tam vidíte chlapcov, my sme u tohto Andriušu boli a on mal tú bojovú sieť na seba a babka mu stále nadávala, aby si to nedával, lebo sa bála, že ho zamerajú z diaľky a že ho proste zastrelia. Tak potom im tie také pištole mali nejaké, s ktorými sa hrali na vojakov, tak im vymenili za drevené pušky, čo teda, no ale proste oni sa hrajú, hej, že ťažko je tam im povedať, že nie, že ako hrajte sa nejako inak. Ale stretla som jedného chlapca v Ševčenkove a on mi povedal, ak som sa ho pýtala, že mal takú zbraň a že ty budeš bojovať? A on, že áno, ja budem bojovať za Ukrajinu, ale nebudem zabíjať. A ja, že nebudeš zabíjať? A on, že no zabíjať by som nechcel. Ja by som vypestoval takého veľkého krokodíla, ktorý by všetkých tých Rusov zlých pojedol. A vlastne oni v tej fantázii si predstavujú to víťazstvo, ale nevždy to musí byť spojené s tým, že budú zabíjať alebo že budú niekoho. Teraz v Chersone som stretla umelca Bohdančeka, ktorý nádherne maľuje, naozaj, že ma oslovili tie obrázky a priniesli sme mu s Katkou stavebnicu Merkur. Neviem, či to poznáte, to sú tie šrobiky, tak? A on chce byť pretekár. Tak sme s Katkou tam stávali to pretekárske auto, podvozok a potom sa Katka zarozprávala s tou jeho mamou a on pokračoval v stávaní toho autička a miesto tú prevodovku, ktorú tam mal mať, tak dal vzadu ako takú vrtuľku a pýtam sa ho, že čo si to vyrobil? A on, že odminovaččik, ako odminovacie auto a tí chlapci sa volajú odminovaččik, tak že ono chodí a odminuje, akože vybuchujú tie bomby a to vyrobil z toho. A hovorím, poďme sa hrať nejako inak s tou stavebnicou, že dobre, tak budem ťa operovať. Ty si postrelená a ja ti vyberiem guľku. Tak znova ako ozubeným kolieskom ma zašíval a to. Niekedy je ťažké tie myšlienky tých detí odviesť od tej vojny a práve preto tam aj chodíme a robíme všetky tieto možné aktivity, že keď už tam tie deti sú, musíme to rešpektovať a snažiť sa im pomôcť teda tam. Čiže napríklad sme do Konstantinívky priviezli klauna Il Pimpo z Talianska, my sme sa veľmi báli aj s tým Dimitriom aj s Františkom, že či tie deti sa vôbec dokážu zabaviť na toho klauna, má bubliny a to. A o 12. to malo začať a za 5:12 tam nebolo nikoho. O 12. to bolo plné. A oni sa boja s tými deťmi sa zhromažďovať, aby tam netrafila nejaká strela, keď tam je viac detí na kope. A oni prišli presne na 12. A zo začiatku boli takí, ale potom sa tak uvoľnili a tak sa vžili do tej hry toho Il Pimpa, stratili sa, že stále sú to deti. Stále. A my to nesmieme vzdať a nesmieme prestať s tým, to detské v nich podporovať, lebo oni sami si to nevytvoria. Hej. My to musíme urobiť a tak my to robíme. Peťo, môžeš doplniť? Vetu by som k tomu dodal, lebo je to taký nejaký prídavok k tomu, čo žijú tie deti. Je to vlastne výzva, aby sa nejako vyrovnali s tým, čo žijú, takže vznikajú u nich takéto zaujímavé, niekedy úsmevné zručnosti, ale ja v tom vidím aj kódy. Do tých detí sa kóduje niečo, ako zlepšovať svet, ako uľahčovať utrpenie a ako posunúť tú strašnú katastrofu tým humanejším spôsobom. To je úžasné počúvať, že u tých detí to vzniká takto mimovoľne. Že tam ani snad nemusí byť nejaký mentor, ktorý by im to vysvetľoval z nejakých zložitých psychologických trendov, že takto má byť. Oni to robia podvedome a robia to správne. Viem si to predstaviť na filme. A viem si predstaviť strih,
A v zápäti z druhej strany, to, čo ste iste všetci videli aj na internete, ako tie detičky ruské majú poobliekané papierové tanky okolo seba s tými rúrami a pani je učiteľky a možno aj súdružky sú ešte do dneska. Tie deti kam si vedú, lebo idú kam si bojovať. To je úžasná metafora tohto sveta. Svet utrpenia, ktorý plodí dobro v týchto deťoch, koduje doživotné dobro a svet toho, kto buduje ilúziu nepriateľa a koduje do týchto detí zlo. To je úžasné. Ja vám ďakujem. Ja, keď môžem, lebo mi to teraz obidva ste mi pripomenuli niečo. Pri tých ruských deťoch s tými tankami absolútna analogia s Hamasom a to, čo tá propaganda, ktorú im od malička vsúvajú proti Izraelu, ktorý treba zničiť a pozabíjať každého Žida bez ohľadu na to, že aký má názor. To mi absolútne pripomína, že to je presne tak, že tá ako dehumanizácia od detského veku a potom to umenie, ktoré tu zaznelo, lebo vlastne tá vojna ako keby vytvorila aj hrozne veľa umenia. Na Ukrajine tam hrozne veľa kníh vychádza, hrozne veľa všelijakých ilustrovaných. A mne to pripomínalo knižku, ktorá sa volá Vojna, ktorá zmenila Rondo. Ona urobila také lvivská vydavateľstvo Agravka. A ona je nádherná kniha o tom, ako vlastne sa zmení svet, keď príde do vašej krajiny vojna. A vlastne tá kniha vznikla kvôli tomu, aby ešte po anexii Krymu 2014, že vlastne taký návod, že ako sa rozpráva s deťmi o vojne. A tá kniha ona je nádherne ilustrovaná, vyhrala aj knižnú cenu detských kníh v Boloni. A ona je vlastne úžasná v tom, že ako sú tam také postavičky, tiež sú také alegórie, že tu bol krokodil, tak tam je žiarovka, tak rôzne ako také postavičky. A keď prichádzajú tie tanky, tak zrazu tá kniha je temná, akože prejde do takej čiernej. Že je to hrozne ako keby poetické, zároveň je to veľmi čisté. A že to umenie, tá kultúra proste tiež môže mať veľmi veľký vplyv, čo teda u nás asi za okolností, aké máme, sa hovorí možno ťažšie, lebo proste veľmi ľahko sa môže tá atmosféra zmeniť. Stačí, aby proste nastúpili proste do čelných funkcií ľudia, ktorí tomu nerozumejú a potom o to ťažšie vznikajú potom také veci. No, ja iba doplním asi trošku takú tú filozofiu, že my, čo si pamätáme socializmus, a to, čo nám vtlkali a krásne usmiaté sovietské deti a potom tie nejaké príšerné deti v tom kapitalistickom svete, tak ja som bola v 13 rokoch vo Volgograde navštíviť otca a bola tam konzulová dcéra v mojom veku, ktorá tam prosto prišla asi rok predtým, ja som tam bola iba na mesiac a ona mi rozprávala o triede, do ktorej vošla v tom Volgograde. Ako prvé došla teda zo Slovenska, my sme boli ako západ, už sme mali také tie páskované ponožky a prosto sme sa obliekali, rifle. Tak ako sadla si do lavice, predstavili ju spolužiačkám, ako prvé jej odstrhli vrkoč, potom jej postrihali šaty, potom chodila v uniforme, potom ju všelijako zastrašovali, nevedela si tam nájsť kamarátov. A vlastne keď som tam bola, tak tá agresia alebo niečo, čo tam bolo všade prítomné. A ja si to ako dieťa pamätám. A Lucia Štaselová, s ktorou teraz robím film, sa tomu aj venovala. Aj taká ako filozofia agresivity a filozofia takej toho násilia. A ja musím povedať, že až potom som si to spojila, že čo som prežila. A keď som sa vracala z toho Volgogradu, tak v lietadle sedeli vpredu. Asi my sme prestupovali v Kieve takí dvaja starčekovci pre mňa. Oni boli asi v mojom veku dneska, keď som. Ale boli to starčekovci. Ja som mala 13 rokov a sedeli vpredu a vzadu sedela taká tehotná pani a chcela sedieť vpredu. Ona bola z Prahy. Tak jej išli povedať tým dvom starčekom s tými metálmi vpredu, že aby si sadli dozadu. No a oni, že majú metále, že sú to hrdinovia druhej svetovej vojny, že nejdú a oni, že choďte. Až teda poslali na tých starčekov milíciu. Tá milícia ich vyviedla z lietadla, tam ich dokopala, dobila, potom už starčekovci išli dozadu. To bola moja rozlúčka so Sovietským zväzom. Hneď potom začala škola. Ja som mala rozprávať súdružke učiteľke, ako sa dobre žije v Sovietskom zväze. Ja sa priznám, ja som od strachu v tom lietadle zabudla rozprávať aj po rusky. Aj čo som vedela, ale naozaj, ako musím povedať, že to dieťa, tie kódy, aj všetko, čo to dieťa si so sebou prináša, tak to si nesie celý život. A
Ako si, Peťo, aj ty spomínal s tou indoktrináciou v tom Rusku, ktorá naozaj postihuje ďalšie a ďalšie generácie. Čím to je? Lebo to je taká kontrastná krajina, že na jednej strane je Puškin, Dostojevský, na druhej strane Irpiň, Mariupol, Borodianka. Ako toto vôbec môže ísť dokopy? Ono to nejde dokopy, pretože Puškin a vôbec veľkí ruskí umelci málo kedy šli ruka v ruke s diktatorským režimom. Oni spravidla boli taký ten nechcený produkt režimu. Neskôr si ich samozrejme režim privlastňoval. Mne stále chodí po pamäti ani nie Tichý Don, ale osud človeka, Šolochov osud človeka, skôr ako Tichý Don, pretože v osude človeka je to tak nádherná próza, je tak citlivo, krásne urobená, že nie je divu, že Šolochov dostal Nobelovú cenu. Ale potom Solženicyn poukázal na niektoré nezrovnalosti a dnes už na dnešnej úrovni poznania vidíme, že nie nadarmo bol Stalinovým miláčkom Šolochov. Nech urobil čokoľvek. Vždy išiel vyššie a vyššie a Stalin to tiež vedel. Čiže bol to kúpený adorátor toho režimu. Takže v osude človeka je tam toľko faktických nezrovnalostí, že dnes by asi pred historikmi, ktorí poznajú situáciu, dosť ťažko táto próza ostala ako nepoškvrnená. Ale oni to proste potrebovali, tvoriť tieto mýty. To potrebovali a táto mytológia vlastne to je súčasť tej štátnej doktríny. Všetko je naše štátne, respektíve moje Putinové, moje predtým Stalinové a predtým Leninové snáď aj Leninové tam bolo niečo. A táto kontinuita toho diktátorstva postupila až do dnešných dní, čo je pre mňa, to bolo šokujúce. Ja som veril tomu, že po 89. roku tam naozaj príde k humanizácii spoločnosti. No ale Putin ukázal, že nie, že on potrebuje túto kontinuitu. Aj ju teda dotiahol do tohto konca, čo je pre mňa šok. Že oni sa vrátili k horším metódam, ako boli v 50. rokoch metódy v stalinských lágroch. Lebo toto, čo sa deje dnes na Ukrajine, to sú metódy 30. a 20. rokov sovietských lágrov, kde jednoducho tých ľudí bezúzdne vraždili a nemali s tým nejaké zábrany. Takže preto je tam to spojenie toho utrpenia Ukrajiny dnes rukami týchto barbarských vojakov a to, čo sa dialo v 20. rokoch na Slovenských ostrovoch a inde, to je takýto ten oblúk, ktorý je v podstate svojím spôsobom, tá Ukrajina je návratom do toho prvotného leninsko-stalinského myslenia o tom, že my sme vlastníci všetkého. Vašej mysle, vašej kultúry, vášho ducha, aj vašich detí. Aj výchova vašich detí je naše vlastníctvo. Bohužiaľ. Ja si myslím, že by sme sa mali prestať pozerať na ruských klasikov, ako sme sa pozerali na nich doteraz. A to, čo Ukrajinci už dávno majú vyriešené a v podstate kľudne to môže byť aj tak, že ich prestať čítať, podľa mňa, alebo sa na nich pozerať kriticky, vydávať ich diela s kritickým komentárom. Poviem príklad za všetkých Bulgakov. Ja sám mám veľmi rád Majstra Margaretku, proste úžasná kniha, hej, ale vlastne v celom kontexte to, aký bol protiukrajinský, napriek tomu, že žil isté svoje obdobie v Kieve, má tam múzeum, prebieha debata zrušiť jeho múzeum, alebo ja som skôr ako keby za ten princíp, že nerušiť, ale dodať kontext. Že podľa mňa, akože to, čo sme doteraz vedeli o ruskej klasike, neplatí. Podľa mňa sa absolútne zmenila prizma toho celého. A absolútne neplatí to, že národ Puškina niečo urobil. Tak lebo predtým, ja neviem, národ Goetheho tiež niečo urobil. Že proste tu sú nejaké klišé o nejakých ruských klasikách, ktoré aj tak nikto nečíta. A sú aj oveľa lepšie knihy, sú oveľa lepší ukrajinskí autori, ktorých nepoznáme, lebo celý čas, vlastne, čo sme žili my trochu staršie ešte za komunizmu, tak sme v podstate o ukrajinskej kultúre nič nevedeli. Nevedeli sme pomaly, že existuje ukrajinský jazyk. Mysleli sme si, že všetci hovoria iba po rusky, proste za našimi hranicami smerom na východ.
Čiže podľa mňa to je celé ako keby na inú debatu, lebo o tom sa dá hrozne veľa filozofovať, ale podľa mňa taký trochu radikálnejší, oveľa kritickejší postoj k ruskej kultúre a k tým predstaviteľom aj k tým klasikom by bol asi na mieste, lebo proste my máme ako keby nános, aj ten komunistický v sebe, toho proste našej nevzdelanosti, toho, ako málo o tom vieme, málo vieme o kontexte. Celé to bolo vždy podsúvané iba v nejakom, ako keby v tom promoskovskom ako keby pohľade a nevnímame kontext. Hej, že proste, dobre, hovoríme o Bulgakovovi a povedzme potom aj B, že je tam debata, že zatvoriť jeho múzeum, prečo? Hej, že potom na tej istej ulici sa narodili tiež veľmi významní ľudia, oni tam nemajú múzeum. Možno by bolo lepšie, keby mali oni. Ja by som k tomu len spomenula, že rozprávala som sa s Olgou zo Žitomíru. Olga je vlastne v takom tom punkte nezlomnosti, to tam riadi v Žitomíre. Pred začiatkom vojny učila na vysokej škole a učila biológiu a fyziku. Veľmi vzdelaná taká vedkyňa a teraz sa venuje vlastne, preberá to prádlo, pomáha civilom, je tam myslím, že cez 20 000 utečencov v Žitomíre a proste venuje sa tejto činnosti. A tak sme sa rozprávali raz, lebo sme stretli takého starého pána v jednej dedinke, kam sme viezli humanitárku a on tak sa na nás pozerá, že dievčatá, že odkiaľ ste? A my, že Slovákia, Slováčina. A on nás tak, a my Čechoslovákia. A on, že to poznám zo 68. tam som bol. A teraz sme zostali také, pre nás to nebolo pekné obdobie, to, že ale áno, vtedy sme ich vnímali, akože sú tu na tých, ale my sme to vedeli, čo sa v 68. stalo a táto Olga z toho Žitomíru, tak ona mi hovorí, že vieš, ale vy ste sa učili o tých dejinách, vy ste vedeli, čo tí Rusi vám tu urobili, že prišli, ale my na Ukrajine sme sa to neučili, aspoň na tej východnej Ukrajine, oni v tých ruských učebniciach toto nemali ten hladomor, nemali všetky tie súvislosti. Ona hovorí, ja som o tom nevedela, moje deti o tom nevedeli. Jednoducho niekde tam v tej histórii a v tom učení, v tom vzdelávaní je základ tej budúcnosti aj tých detí, aby vedeli, čo sa dialo, čo môžu očakávať. To je aj u nás, že ja musím tiež moje deti, my v tom vzdelaní máme obrovské medzery, keď ja musím vlastným deťom vysvetľovať, ako to je, pretože oni majú proruského učiteľa na gymnáziu a je problém vôbec tam urobiť diskusiu. Ja chodím na Ukrajinu a moju dceru nepustili na záverečný koncert, pretože povedali, že sa tam niečo deje, ale bol vyslovene proruský ten učiteľ. My máme na školách proruských učiteľov, na gymnáziách. Tí učitelia vysvetľujú tie dejiny našim deťom úplne inak, ako to v skutočnosti bolo a ja musím doma mojim deťom, mojej dcere, môj syn vyštudoval históriu, ale dcera tejto musím vysvetľovať a ona tie súvislosti, a to je len jedno z detí, ale čo tie ostatné? To tiež zabudnú na to, čo nás čaká. A teraz sme si prešli tými prezidentskými voľbami a ja mám teda syna, sú to moje deti, syna, ktorý má 28 rokov a teda žije v Brne a všetci sme sa báli, teda strašili nás tým, že tí naši chlapci nepôjdu bojovať, lebo keď budeme mať tohto prezidenta, tak on nedovolí. A môj syn hovorí, že no ja asi aj tak budem bojovať, pretože keď budeme proruskí, budeme bojovať za ruskú armádu, lebo Rusi sa nepýtajú na tých územiach, že či chceš, či nechceš. Oni ťa proste zoberú tých chlapcov, mladých, a nasadia ich do tých prvých línií. Čiže my nemáme inú možnosť len neustále hovoriť a bojovať, pretože ja už, keď by môj syn mal bojovať v armáde, tak nebojuje v NATO armáde, ani v ruskej. Pretože Rusi nás vnímajú ako niečo podradné, ako niečo, čo môžu použiť a zahodiť. A jednoducho my nemáme inú šancu len sa držať tej západnej demokracie a tých, ktorí stoja pri nás toho humanitného smeru. Ešte by som sa vrátila k tomu ruskému vplyvu. Nerobme si ilúzie, aj v nás je, ja som tiež Husakové dieťa a tiež je v nás veľa z toho iskričkovského, pionierského. A aj na tej Ukrajine, ja pracujem v detskom domove od apríla 2022 na Ukrajine a ten systém tých detských domovov je nastavený na tom ruskom systéme. Hej? Tak ako to, ja pracujem s handicapovanými deťmi už skoro 20 rokov, 17 rokov.
A ja som pracovala s Rusmi, ktorí prichádzali na Slovensko a oni tu tie handicapované deti, s ktorými my sme tu už pracovali, oni nikdy nevideli také postihnutia. A oni mi povedali, tí ruskí terapeuti, že ja to som nevidel také. A hovorím, jakže nie, však aj u vás sú. A on, že no ale u nás je prvé poschodie takých, ktorí majú šancu a s tým sa venujeme. A potom sú poschodia, kam ani nechodíme. Lebo to sú takí, akože z tých nič nebude. A toto je ruská filozofia, že ty musíš byť užitočný, ty musíš... Teraz som napísala článok, ktorý sa volá, že na Rusmi okupovanom území musíš žiť neviditeľne, musíš byť neviditeľný. A ty máš postihnuté dieťa, ty si viditeľný, ty si škodlivý pre spoločnosť, lebo nepracuješ, dieťa dáme sem a ty budeš pracovať, budeš užitočný. A to napríklad v tomto detskom domove, budem úprimná, na začiatku tej vojny som videla. A dnes už ten pohľad náš, to sa nedá ani vytknúť, že je to ich chyba, alebo my sme tí lepší, alebo vôbec nie. Mne ten riaditeľ v tom detskom domove po tých viac ako 2 rokoch povedal, že Zuzka, my potrebujeme tvoje oči, lebo my to nevieme vidieť. My sme to 30-40 rokov nejako robili a boli sme presvedčení, že to robíme dobre. A až keď príde niekto a povie nám, že vieš, ale to dieťa má rovnaké právo ako to zdravé dieťa, a my sa vieme to naučiť. A oni sa to učia a chcú sa to učiť, chcú byť súčasťou našej spoločnosti a my máme povinnosť im pomáhať v tom. Ďakujeme. Ja možno by som teraz v tejto chvíli dala priestor aj nášmu publiku, ak sú nejaké otázky. Tak teraz je ten správny čas ich položiť. Možno ešte chvíľku počkáme, takže nie sú žiadne otázky. Určite. Ďakujem. To, čo vidíte, tak to je samozrejme strašne hrozné. My si to nevieme predstaviť. Ja by som sa ale chcela spýtať, kde vyberiete silu sa tam znovu vrátiť a potom znovu prísť na Slovensko. Mňa to len lízlo na začiatku, keď som s Červeným krížom pomáhala tesne po vypuknutí vojny a pre mňa bolo hrozné z hraníc. Ešte som nebola na konci tej dediny a už tam bol iný svet. A vy sa vraciate z niečoho, čo si my tu nevieme predstaviť, nikto z nás. Vraciate sa domov, kde spíme v normálnych posteliach, kde nám z kohutíka tečie voda, kde sa naše deti smejú a hrajú úplne v bezpečí. A vy sa tam potom vraciate späť. Kde beriete tú silu? Tak ja sa priznám, že keď prejdem tie hranice a vidím nad Dargovom tú búrku, tak si vravím, že je to len búrka. Že prejdete hranice a už je to rozdiel, že tam za tými hranicami predsa len uvažujete, že tie záblesky. Ale skutočnosť je taká, že je to ťažké a človeka to ale tak naplňa takým vnútorným pocitom naplnenia a spokojnosti, keď vidím tie deti a keď vidím ten vývoj, lebo my sme hrozne maličkí. Ja tú vojnu nevyhrám. Ani Vierka, ani nikto z nás. To je vysoká politika, ale môžeme urobiť každý kúsok, keď urobíme. A napríklad v tomto detskom domove v Svaľave, keď sa zmenila tá pozícia tých detí, keď sa to tam vybudovalo, robili sme tam rekonštrukcie a celý ten systém sa zmenil, tak si vravím, no jeden domov na Ukrajine je ich 1000. Ale zrazu prišli z Lvova riaditelia z detského domova, prišli od Kieva, prišli proste riaditelia a chcú to vidieť a chcú tie zmeny niesť ďalej. To znamená, že to mňa náplňa radosťou, že sa to bude šíriť a že to proste zaseješ semienko a vyrastie strom, takže to je moja energia. Ja iba poviem, že v momente, keď Rusko vojensky napadlo Ukrajinu, tak jednak cítim to už roky,
roky cítim to, že Slovensko prehráva. Ja nie som rada na strane porazených, ale informačnú vojnu a dezinformačnú vojnu, že túto vojnu Rusko začalo a začalo ju už dávno pred desiatkami rokov a začalo ju v celej Európe a naozaj každý jeden človek, ktorý prosto sa venuje veciam a vychováva tu deti, tak je rád, že ich vychováva, že patríme do Európskeho spoločenstva, že patríme do NATO a že našťastie, a to cítim aj keď sa vraciam z Ukrajiny, keď sú tie dlhé kolóny a proste tam vidíte tie hranice a vy vlastne prejdete tie hranice a zrazu viete, že ste v slušnom spoločenstve Európskej únie, kde sme si všetci rovní a kde tie hranice nemusia byť. A ste rád. A ja to už od vlastne takého zápasu s Kotlebom alebo s tým fašizmom, ktorý na Slovensku bol podporovaný z tejto strany, či už ten slobodný vysielač, alebo proste veci, ktoré tu sú, že boli tie veci financované Ruskom a podporované. Takže ja to Rusko vnímam ako nepriateľa dlhé roky, potom v 2014 roku, v momente, ako sa začal diať všetky tie udalosti, keď neznámi zelení mužíci začali viesť vojnu na Donbase, veď Andrej Ban o tom písal. Robili sa reportáže, my sme už vtedy protestovali, stáli sme na námestiach a aj dnes vlastne všetci tí, čo sme založili Spolu Ukrajine, sme si volali už deň pred vypuknutím vojny, že čo ideme robiť. Čiže my sme v pohotovosti, ja nemám pocit človeka, ktorý tu zrazu tak bol a zrazu niekde sa udiala vojna. Nie, ten Rus sa vojensky na to pripravoval a pripravoval sa tak, že si myslím, že možno sme trošku zaspali na Vavrínoch a zaspali sme na Vavrínoch v tom 2014 roku a možno už vtedy sme mali tú ruskú literatúru prehodnocovať a my sme tak strašne korektní a keď som sa vrátila, lebo tak už dneska máme v nohách 10 000 kilometrov po tej Ukrajine a vidíte to, čo ten ruský vrah tam spôsobuje. Jednoducho je to vrah, okupant, terorista a človek, ktorého naozaj tam v tom Pokrovsku volajú, že to je mäso. Zajtra príde ďalšie mäso, vravia vojaci, lebo proste tam to je šialené, naozaj. To ani nie je, že sila. Ja prosto nechcem vojnu. Ja nechcem vojnu, ja to vnímam veľmi intenzívne, ako ja sa pozerám na ľudí, ktorí vravia, ja s tým teraz nič nechcem mať a bude pokoj a nejako to tak v pokoji prejdem. No neprejdeme, ten Rus začal regulárnu vojnu. Prosto ten Putin a to Rusko je na čele, proste je to vojenský vojnový štát, ktorý sa pripravuje na vojnu. A o tomto treba rozprávať veľmi otvorene, veľmi intenzívne, absolútne otvorene, bez toho, aby sme, jak zo začiatku vojny, keď som vravela o Hostomeli a o Buči, že ruskí vrahovia, tak niekto mi vravel, to je také nekorektné. No tak teraz vám poviem po tých 2,5 rokoch, že sú to obyčajní barbari, vrahovia a to Rusko treba zastaviť. A jednoznačne. Pretože ohrozuje celý vyspelý svet, ktorý chce žiť normálne v mieri, chceme si chodiť do kina, do divadla, čítať literatúru, a jednoducho chcem milovať svoje deti, vnukov a hovoriť im o tom, že svet je jedno krásne miesto, úžasné. Ale tí Rusi začali už aj s nami tú dezinformačnú vojnu, ku ktorej sme sa my postavili tak ľahostajne. Nebola. Prosto my sme si tiež prešli neviem čím všetkým to Slovensko a budeme si ďalej prechádzať, ak nebudeme o tom hovoriť. Ja viem, že teraz je leto a že nemalo by sa. Ja sa tiež cítim, že chodím s filmami, kde rozpráva Ľudmila, jak jej Rusi umučili muža, otca 6 detí, sirvot, jak mu vytrhali nechty, polámali rebra, jak po ňom prechádzali tankom, že som tu nejaké živé svedectvo, ktoré v tomto krásnom letnom slnečnom období robí výčitku. Ale tak toto je, to je realita. A to nie je o tom, kde beriete silu alebo neberiete, to je o tom, že je nás málo a musíme stáť dneska za tou pravdou a byť tam, lebo viete, ja mám deti a ja už mám vnúča. A ja to jednoducho považujem za absolútne normálne dnes stáť v tejto vojne na strane toho, ktorý bol zákerne prepadnutý ruskou armádou, ktorá sa naozaj chystá ďalej. Preto je to dôležité, čo vravel aj pán generál Macko, že to Rusko treba zastaviť. Naozaj to je hrozne dôležité pre nás. A keď potom sa to všetko udeje, tak potom
sa môžeme pýtať, že kde kto bral tú silu, ale ja sa pýtam, kde berú silu tu obrancovia, keď im neprišli náboje, keď im neprišla munícia, keď bola prvá ofenzíva, ktorá bola dobrá a víťazná, veď oslobodili Kupiansk, Irpin, Izium a išli. A oni mali tú silu a prosto svet rozmýšľal, že koľko korektne, či ešte toto dobrá zbraň, či táto zbraň bude brániť, alebo ako. A my sme v rámci takých našich, možno, že sa diala aj tá dobrá politika, ale oni zrazu nemali čím brániť tí chlapi. A kruto sa to vypomstilo a odrazilo sa to aj na morálke. Oni sa nemôžu pýtať, kde beriete prostoju, berú, sú tam. A my sme v takej istej situácii, aj keď sa zdá, že si tu tak trošku ako tak pohodlno poletujeme. No nie je to tak. Ten Rus je veľmi vychcaný, je prosto naozaj má nabrúsené všetky tie svoje krvilačné zuby a vôbec ho nebude zaujímať, či nejaké Slovensko má teraz nejakú proruskú chrumkavú vládu. Prosto on hľadí úplne inak na územia, hľadí úplne inak na svet, hľadí úplne inak na stratégiu. Tak to bolo aj počas slovenského štátu a dnes by sme, a teda ja verím, že budeme mohli byť trochu múdrejší a naozaj sa trochu inak pozerať na to, kde naše deti budeme vychovávať, či v tom slušnom spoločenstve, alebo či naozaj budeme zase otrokmi a pusipajtášmi jedného vraha. Ja len dodám asi, že podľa mňa je hrozne dôležité pomenovať zlo a že možno tým by bolo najlepšie začať, lebo to sa tu vôbec nedieje. Že nedávno bola zbombardovaná detská nemocnica a naša diplomacia k tomu nepovedala ani mäkké F. A že neviem, ja som si už tak dlhodobo hovoril, že OK, že nastúpil planár, ktorý robí to, čo mu povie Fico alebo Kaliňák a nemá absolútne žiadnu integritu. Tak som si hovoril, že čo sa musí stáť, aby proste naša diplomacia prvýkrát dala nejaké stanovisko, ktoré vyjadrí solidaritu Ukrajine, ktorá proste trpí. Ani útok na nemocnicu, proste onkologicky choré deti proste nepohlo našou diplomáciou. To je to, čo hovoríš, že sa nepomenúva zlo, tu sa proste v rukavičkách chodí okolo Ruska a nepovie sa, že akože s čím máme dočinenia a potom to je výsledok, proste bezcharakterní ľudia, proste ako je to smutné, no. Akože, a ja mám akorát tú výhodu, že ja tam nemusím na to nejak odpovedať, že na to vidím silu. Ja proste mám výhodu, že som novinár, robím prácu, ktorá ma baví. A Ukrajine som sa venoval dlhodobo aj pred vojnou. A bol to ako keby taký vzťah, že to je ako keď že máte s niekým vzťah, tak aj v dobrom, aj v zlom. Bol by som rád, keby tá Ukrajina bola hlavne o tom dobrom. Bohužiaľ prežíva chvíle, ktoré sú teraz v zlom. Tak stále tam budem chodiť. Zároveň že od začiatku, vlastne bol som od začiatku na Ukrajine, od dňa číslo 1, keď tam bola vojna, tak ja som si, keď uvedomil, že Kyjev deň pred vojnou, Kyjev deň po vojne, a keď si človek uvedomí, ako rýchlo to môže prísť, a ako to brutálne zahybe vašimi životmi, tak ma to dosť zmenilo. A jedna z vecí, ktoré som si uvedomil, bolo, že proste tešiť sa zo života a tešiť sa proste z toho, že okolo sú aj ľudia, ktorí sú fajn. A zároveň som si hovoril, že tá vojna bohužiaľ asi nebude trvať krátko, že netreba sa nechať ako keby ňou úplne zničiť. Čiže potom ja mám na to ešte taký recept, že trochu to kúskujem, že aby ma to úplne nedalo dole. Lebo len akože sledovať len vojnu, hoci som kedysi chcel, sníval o tom, že budem vojnový reportér a potom som si v Gruzínsku uvedomil, že to nie je až taký dobrý nápad. Tak teraz je to oveľa horšie, oveľa masívnejšia vojna, bezprecedentnejšia a kebyže len tomu sa venujem celý čas a povedzme nevenujeme nejaký čas oddychu alebo niečomu inému, tak som si istý, že by som to dlhodobo neustál. Že proste to sú extrémne veci, proste extrémne negatívne veci a neviem si predstaviť imunného človeka, ktorý je tomu vystavený, že aj tí Ukrajinci, ktorí odolávajú tým veciam, tak na nich vidno tie dôsledky, že proste v nejakom momente príde to PTSD, hej, že proste to sú prirodzené veci, ktoré, čiže neviem, to je asi taká moja odpoveď, že našťastie, na jednej strane šťastie práca reportéra, ktorú robím dlho a na druhej trochu aj hľadať tú mieru toho, ako proste sa nenechať tým zničiť, lebo ono je to, na jednej strane príde človek na Ukrajinu a je proste nadšený z toho, akých ľudí stretne, lebo tomu dodá silu, ale potom príde domov a tá atmosféra ho niekedy zase dá dole, lebo si povieš, na čo to robíš, keď proste
Našej diplomácii nestojí ani slovo za to, aby proste odsudila teroristický útok na detskú nemocnicu. Že proste, aký máš ty vplyv, že proste keď aj tak proste tá politická elita bude tvrdiť, že veď čo, to je nejaký geopolitický konflikt. Áno, je to presne tak, že tá situácia, napriek tomu, že to už robíme viac ako 2,5 roka, tak musíme mať ešte viac síly ako na tom začiatku, lebo napríklad niektoré moje texty a reportáže, keď vychádzali, tak zo začiatku vychádzali neobmedzene, bez nejakých... Ale napríklad už tá predposledná reportáž, tak tam už som nemohla Lavrova nazvať vrahom. Ten článok sa volal S vrahmi si ruku nepodávajme a tam som nazvala Lavrova vrahom a už to neprešlo, hej? Že už tie korekcie v tom médiu nastali. Ten ďalší článok už vyšiel ako rozhovor a už je to cítiť, hej? Že zo začiatku to bolo. Takže my musíme ešte viac tej energie nabrať, pretože mlčať nesmieme. Musíme písať a hovoriť a neustále do toho prinášať tie svedectvá, a musíme tú energiu nájsť. Proste neexistuje, tak potom si oddychneme, keď bude mier všade. Možno ešte taká posledná otázka na vás všetkých 4, lebo jedna vec je naozaj tá politická reprezentácia, s ktorou postojmi v tejto téme naozaj nie sme spokojní. A druhá vec je občianska spoločnosť. Vy všetci 4 pomáhate, Peťo doma, ukrajinským rodinám, Zuzka, čo sa týka vlastne terapie pre deti, ktoré prežívajú tú vojnu. Mirek urobil tú zbierku na sanitky s kolegami, Vierka, humanitárna pracovnička, aj s tým, ako natáča filmy. Čo môže urobiť každý jeden z nás? Poprosím vás len jednou vetou v tom, ako ste hovorili, že je treba jasne pomenovať dobro a zlo a postaviť sa na tú stranu, správnu stranu, tak čo môžeme urobiť my všetci, každý jeden, každý tým svojim kúskom, ako hovorila Zuzka? 2 vety. Takže prvá veta je tá, že netreba očakávať konzistentný postup od tejto vlády, pretože ona nie je riadená svojim konzistentným plánom, názorom, filozofiou. Oni sú vnútorne posúvaní dopredu alebo hádzaní sprava doľava svojimi skutkami z minulosti. Skutky z minulosti, o ktorých všetci dobre vieme, tie formujú ich postoje. Preto to trmácanie sa sprava doľava a neočakávam to, ako kolega spomenul, nejaký postoj k tomu, že sa stala takáto strašná vec v Kieve, ten útok na nemocnicu. Takže čo urobiť? Urobiť to, čo Zuzka už dneska niekoľkokrát povedala a podpisujem a podobne Miro Polak, ktorý sedí tu dole, a to je takisto z jeho balíčka filozofie. Robme to, čo robiť vieme a čo považujeme za potrebné. Všetko. Ja odporúčam každému nájsť si niečo, hocičo, drobnosť, maličkosť. Ono z tých maličkostí potom môžu narazť aj veľké veci, ale niečo proste, keď každý z nás urobí, je nás dosť. A možno stačí, ja napríklad už viac ako 3 roky presviečam mojich rodičov, ktorí ma vydedili, keďže sú veľmi proruskí. A nevzdávam to. A keď len jedného človeka presvedčíte, že treba sa tomu venovať a treba hľadať tie informácie, ktoré sú pravdivé, tie zdroje, tak aj to je veľa. Každý z nás urobí kúsok a bude z toho potom veľké dielo. Tak jednou vetou, že ďakujem, že ste prišli, lebo už len to je to, že ste prejavili záujem a že stále vás trápi to, že sa deje na Ukrajine, čiže to aj to stačí. A sem tam možno prispieť na nejakú dobrú vec. A keďže jedna veta, tak prečítať si, ak ste nečítali knihu o tyranii od Timothyho Snydera, lebo tam je 20 rád, že čo robiť. A tá úplne postačí, tam je to všetko. Áno, čo robiť presne, o tom sa už popísalo. Ja si tiež myslím, že prísť v lete na takúto diskusiu, to je klobúk dolu a ďakujeme veľmi pekne. A jednoducho iba si uvedomujeme realitu, v ktorej žijeme a nesnažme sa si ju skrášľovať v tejto dobe. Proste
sa to nepatrí, je to nepatričné skrášľovať si realitu, keď je vojna za našim chrbtom. A keď si už neskrášľujeme tú realitu, tak postavme sa k nej prosto absolútne tvárou v tvár a čelom. To je všetko. A ja už len poslednú vec pred záverom našej diskusie. Máme tu ešte, lebo program ešte vlastne bude pokračovať. Asi ste si všimli, že tu máme fotografiu slovenského vojaka Rastislava Gajdošika Rastyho, ktorý podľa všetkých informácií padol na Ukrajine, išiel bojovať na Ukrajinu. Túto fotografiu nám doniesol chartista, pán Tibor Novodka, ktorý bol politický väzeň čias normalizácie a bol stíhaný za zneúctenie sovietskej vlajky a chcel by nás niekam pozvať. Tak poprosíme vás, že by ste povedali tých pár slov. Ďakujem nášmu slovenskému národnému pokladu, Soničke, za slova a za slovo. Áno, je leto a zdá sa, že vojna sa dotkla aj Slovenska. Pravdepodobne zahynul Slovák v službách ukrajinskej armády Rastislav Gajdošik z Bratislavy. Pracoval na hlavnej pošte na námestí Slovenského národného povstania a ja s takou malou dušičkou a s pokorou a s prosbou vás pozývam na pochod z tohto miesta na námestie Slovenského národného povstania k hlavnej pošte. Aj z toho dôvodu, že na tom mieste zahynul 21. augusta 1968 ďalší slovenský občan Peter Legner. A takisto to bolo na základe agresie z Moskvy, bol zabitý sovietskými vojakmi. Takže na všetkých mám takú s malou dušičkou veľkú prosbu. Ďakujem. Takže ďakujeme a potom vlastne po podujatí, kto bude chcieť ísť zapaliť tú sviečku, tak sa môže pridať. No a ja v tejto chvíli ďakujem našim hosťom za to, že si našli čas. Ďakujem Vierke Dubačovej. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Ďakujem. Rovnako ďakujem Mirkovi Todovi. Ďakujeme Zuzke Kašino. Veľmi pekne. A samozrejme aj Petrovi Juščákovi. A ďakujeme aj vám všetkým, že ste sem prišli dnes medzi nás. Tak vám ešte prajeme príjemný večer.